SPTWS. Serbski poskit k tydzienia Wysyci. Hej, lubi připosłuchario a přihladovario. Jury posiedzenia SPTWS jest to zase skradžovało. Štuž so niekto praša moment, neby zajšły tydzień, težin čtvrtk, nesmie tam ništo skomdžiu. Tu môže ja troštvať, hej, zajšły tydzień, smo to vúostali, dokyž 50. dzień, bože spečo. Ale netko je číslo 6 naredže. Musimo so za jedno poskyt rozsudžili, kiž je popraven stare 3 minuty livestream, ale smo jen kytro osobity livestream namakali, kiž so nikak toto aktuálne mjesaca hodí. Jakože pat, livestream nie je naš livestream, ale samozrejme na livestreama tiež je vusovanie činč, ktož môže sa požiť jako dokumentácia užívať. To však je nešto junkrotná, to so je jen lesní młodziny poradziło, to sú jen serbský návož pistovali zajšvu nedelu. A dotre bude stano ten jenički po celej Horní Łužice, ktoré sme tunkrot zmijemo. Aber Clemens ešte jace. Ajde, Bočo, Janka, tu z Rožanta, ja som tu rado mehr tu Janka tukilo nesti, ale môžeme si myslieť, že bude to snadno jeničky miejski podawk, aber meje metane, a z tym też w oprodzie historyczny podawk. A to bym rec, jako jury sme hižo też wopkečovali, jak sú radworčina, respektívne radworska młodzina hižo na spočatku koronakrize tuto nakupovanskú akciu oživili, a z tym pravíme też, je to absolutne zaslužené a útomná gratulácia do radworja. To reálne to nie je jednošen livestream był, ale to też ein video, kiž ešte na YouTube stej, wo namakacie ten link delka w naszym opisaniu. Możecie si to też kúži čas pobladać. A to je też to, čo Janka prajeva, to nie je jednošen podawk, kiž je live sledować mu, ale zdobom je na celá reálna dokumentacja. Nic jenož to podawka, ale veľa informacií dokoła wokoło tuto podawka, dokoła wokoło přijotu za tuto podawk. Also to je hodne obladania, ta cibylka hodina sa oprože vúpačí. To ešte z mojej strany útrobné džak do radvorja, útrobnú gratuláciu a božme. Ahoj. Božme, Ganes Jatki, božme.